sleduje portál islab.sk, určite zaregistroval, že minulý víkend v Pekingu sa konala veľká súťaž. Táto súťaž mala presný názov World Elite Pro Championships, na ktorom sa zúčastnila aj Adela Ondrejevičová. Adelu aktuálne mám na telefónnej linke. Adela, ahoj. Ahoj. No výsledok podľa očakávania, to znamená, že stala si sa prvou, historicky prvou profesionálnou majsterkou sveta v nominácii Body Fitness v organizácii Elite Pro. Ako ty hodnotíš túto súťaž? Bola to ťažká alebo ľahká súťaž? Takže na túto súťaž som išla cieľom úspieť čo najlepšie. Keďže súparky som celkom poznala, tak som verila, že by to mohlo byť dobre. A nakoniec to teda vyšlo. A vlastne všetky dievčatá už som mala možnosť stretnúť na niektorej zo súťaží, keďže som absolvovala skoro všetko, čo sa dalo. Ale tak nikdy nevieš, kto ťa prekvapí. Som spokojná. A ešte tomu ani sama neverím, keďže som ešte len pred dvomi dňami prišla. Sa mi to zdá ešte neskutočné, že som niečo také veľké mohla vlastne vyhrať. No ja som to očakával kvôli tomu, že tak ako si povedala, ja som si pozeral štartové listiny. Každú dievčinu si porazila minimálne raz a nepredpokladal by som, že prišla by si do Pekingu v nejakej zlej forme. Ty v podstate nikdy si nesúťažovala v zlej forme a to, že či si uspela alebo neuspela, to väčšinou bolo v rukách tých rozhodcov. Prekvapilo ma však niečo iné. Ty si zvíťazila, my sme čakali, že zvíťazí aj Jana Kuznecová v nominácii Bikini Fitness. Nestalo sa to tak? No, myslím si, že niektorí rozhodcovia sa vymenili prvý a druhý deň. Bolo tam dosť čínskych rozhodcov, čo bolo celkom nezvyklé. A myslím si, že to mohlo dozavažiť aj v kategórii Bikini Fitness. S tebou v Pekingu bol aj podporný tím. Podporný tím z organizácie Elite Pro Slovakia. Bol tam tréner Alexander Hlubík, ten mal vlastne na starosti tak ako väčšinou úpravu pokožky a v podstate staral sa o vás od A po Z. Bol tam aj Milan Čížek. Milan Čížek rozhodoval? Áno, Milan rozhodoval. Myslím, že pomáhal zorganizovať niektoré veci na prezentácii. A ako si povedal, Šaňo mal na starosti nátery a rozcvičku a podobné veci. Keď chodíme na súťaže Elite Pro, tak väčšinou chodíme s jedným, dvoma súťažiacim. Teraz vás tam bolo viac. Bola si tam ty ako jedna z hlavných hviezd. Bola tam Eva Bániková. Bola tam s vami Miška Kohutová. Áno. To znamená, že to boli tri Elite Pro súťažiace, ktoré boli v rámci toho výjazdu spolu. Bola tam aj Alžbeta Peťková. Alexander Hlobík to zvládal bez problémov, alebo v podstate bolo to aj pre ňu náročné zabezpečiť všetko tak, ako vlastne zabezpečiť sa má? Tak ako si povedal, boli sme tam štyri, teda v rámci našej Elite Pro Slovakia sme boli tri. Myslím si, že sa to veľmi dobre dalo zvládnuť, lebo každá sme išli v inej kategórii, takže tam bol nejaký časový rozostup a Šaňa už je skúsený natierač, takže mal to všetko zmáknuté. Eva Baníková, v podstate ju vnímam, že ona je len pridružený člen toho združenia, ktoré cestovalo do Pekingu. Báli si sa už medzi tým aj o tom, že aké sú, povedzme, výhody, nevýhody členstva v organizácii Elite Pro Slovakia? Tak myslím si, že nevýhody sú tam není žiadne. Teda. Aspoň ja som na žiadne neprišla zatiaľ. Evka dostala možnosť sa k nám pridružiť a uvidíme, ako to v konečnom dôsledku dopadne v ďalšom roku. Ja registrujem záujem o Elite Pro Slovakia aj zo zahraničia, čiže vlastne Elite Pro Slovakia je takým vzorom pre ostatných, ale v niektorých krajinách tí Elite Pro súťažiaci nemajú podobného partnera, ako máte vy na Slovensku. Myslím si, že ešte pár ľudí do týmu by sa nám zišlo. Potom sme ostali v Pekingu, niekoľko dní ešte sme pochodili nejaké výlety. Myslím, že bola celkom sranda, takže určite ešte pár ľudí sme prijali medzi seba. No Milan je známy tým, že keď vlastne on niekde cestuje, tak naplánuje si aj nejaký pobyt po súťaži. Čo všetko ste v Pekingu a v Číne videli? Pochvál sa. No tak mám pocit, že sme videli asi celú Čínu za tých pár dní, čo sme tam boli. Naozaj sme videli toho veľmi veľa. Mali sme trošku nejaké komplikácie s ubytovaním, ale to sa potom vyriešilo. A stihli sme naozaj veľa. Boli sme na Čínskom múre, videli sme všetky tie paláce, chrámy, vyskúšali sme nejaké ich miestne jedlo, asi všetko také základné, čo v tom Pekingu je, tak všetko sme stihli prejsť. No Milan mi tvrdil, že údajne ste našlapali viac ako 40-45 kilometrov.
počas tých troch dní, je to pravda, alebo vymýšľa si? Ja veľmi sa mi tomu nechce veriť, že by vy súťažiace po náročnej súťaži ste mali ešte chuť len tak sa prechádzať po Číne. Tak Milan mal pravdu. Chudák možno on už tak menej vládal, ale zvládli sme to všetci. A verím, že ďalší rok zase nejaký výhod vymyslíme podobný, lebo naozaj, keď už sme boli na tej súťaži, tak bolo super, že sme videli aj trochu z tej krajiny. Uh-huh. Že to nebolo iba také, že iba odsúťažiť a domov. To je najlepšie. Človek potom má aj nejaké zážitky. My sme dosť kritizovali nápad IBB a Elite Pro organizácie zorganizovať majstrovstvá sveta v rôznych destináciách na rôznych miestach. Máš nejaké informácie o tom, ako by mohol vyzerať Elite Pro svetový šampionát v roku 2019? Tak dostala som informácie z dvoch strán. Jedna strana tvrdí, že vraj by mal byť spoločný šampión na Španielsku a z druhej strany som počula, že ženské kategórie by mali byť v Makau, čiže zase nejaká exotika. Tak uvidíme, ako to nakoniec dopadne, pretože tento rok pôvodne mala byť táto súťaž v Mexiku a presunuli to nakoniec do Pekingu, tak uvidíme. Ale ja by som osobne bola radšie, keby všetci ideme do Španielska. Pozaj, ako si zvládala cestovanie? A jedlo som mala ja z domu, zamrazené všetko v sáčkoch, pripravené už 3 týždne, takže tam nebol žiadny problém. Tak to je podstatné. Podstatné je prepraviť sa na miesto súťaže, mať čo jesť, vyladiť formu a to víťazstvo, ktoré sa tam dosiahlo, potvrdilo, že ste to zvládli veľmi, veľmi dobre. Najbližšie plány, čo ťa čaká do konca roka a čo ťa čaká v roku 2019? Takže teraz by som chcela hlavne oddychovať, keďže celý rok som bola v podstate v príprave, tak aspoň ten mesiac a pol by som si chcela oddychnúť. A podľa tajných informácií od môjho španielského kamaráta by mala byť prvá súťaž v apríli v Grécku, začiatkom apríla, takže tam by som chcela začať a potom uvidím, kam dajú vlastne moju kategóriu. Pravdou ale je, že nasledujúci deň po svetovom šampionáte Elite Pro sa konala pohárová súťaž a ty si na tej pohárovej súťaži zvíťazila a podľa pravidel, ktoré sú aktuálne platné, už má zabezpečený postup aj na svetový šampionát Elite Pro 2019. Dobre. Podľa mojich informácií by mali aj prvé tri pretekárky, ktoré sa zúčastnili na svete, tak mali by mať automatický postup, ale to ešte nie je doriešené. Takže teoreticky už by som mohla mať aj dvojitú nomináciu. Tak uvidíme, s čím príde Elite Pro, lebo počul som, že po 16. decembri by sa malo vzísť to vedenie organizácia, malo by rozprávať nielen o roku 2019, ale aj o tom, čo sa vlastne ponúkne Milanovi Čižekovi. Z jednoduchého dôvodu Elite Pro Slovakia je najúspešnejším združením v rámci Elite Pro, takže bolo by fajn, ak by v tom vedení Milan pôsobil. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Pripomeniem, na telefónnej linke som mal Adelu Ondrejevičovú. Adela Ondrejevičová je aktuálne majsterka sveta Elite Pro a na všetkých súťažiach, ktoré absolvovala v rámci organizácie Elite Pro, obsadila vždy aké miesto, Adela? Prvé. Prvé, tak nech to tak ostane aj v roku 2019. Ďakujem pekne.